Hyundai nám ukazuje, ako je možné urobiť 3 svetové premiéry na jednom jedinom aute, alebo ako spojiť 3 druhy pohonu do jednej karosérie 5-dverového liftbacku na kompaktnom rázvore 2,7 metra. Toto je Hyundai Ioniq a povedzme základná verzia hybrid. To znamená, pod prednou kapotou je benzínová 1.6, je to aj 32 kW elektromotor, sústava má výkon 141 koní a čo je zaujímavé na pomery hybridu, toto auto vie ísť až 120 km na elektrickú energiu, ak je to možné, to znamená, ak uberiete plyn, udržiavate rýchlosť, tak to zvládne aj 120. Navonok vidieť, že Hyundai zapája LED technológiu do svetiel, ale zatiaľ do tých obrysových a hmlových. Ioniq má byť, čo sa týka konkurentov, nie len tým najkrajším hybridom vo svojej triede a teraz má pomerne ľahkú situáciu, ale je to aj auto dobre vybavené, to znamená, sú tu dištančné radary, kamery, ktoré dokážu v zápche korigovať tempomat a robiť v podstate tú stop and go funkciu. Na prvý pohľad si môžete na Ioniqu všimnúť aerodynamické disky, pretože išlo o to, čo najnižšie pod ten koeficient, po tú magickú hranicu 0,3-0,28 stlačiť aerodynamický odpor vzduchu. Tu je zatiaľ klasická palivová nádrž, ktorú si otvoríte od vodiča. A čo mňa príjemne prekvapilo, tak to je batožinový priestor, ktorý v hybridnej verzii je nie že len plnohodnotný, ale môžete si tam odviesť aj normálne plnohodnotné koleso. Je to aj vďaka tomu, že batérie sú rozdelené na dve sekcie. Pre malý hybrid klasický sú len pod zadnými sedadlami. Ale v plug-in hybride, kde sedí Kubo, sú už sedadlá aj pod dnom batožinového priestoru a ten nemá teda takúto možnosť dvojitého dna. A ako je to v interiéri? Tady v té plug-in hybridní verzi ještě musím poznamenat, že díky tomu většímu množství baterií je i větší dojezd. Můžete na elektriku jet přes 50 km, můžete si ho dobíjet z domácí zásuvky, jak už říká název plug-in hybrid. A já jsem rád, že tady vevnitř to odpovídá tomu designu exteriéru, to znamená příjemný, nepůsobí to lacině, horizontální linie, dotykový displej před spolujezdcem v přístrojích. Musím říct, že Hyundai jde mílovými kroky kupředu, jsou tady pěkné použité materiály, všechno tak jakoby do sebe zapadá a jak vidíte, můžete sami vidět, tak tohle je plně sériový produkční vůz, protože se podobá současným modelům i tady vevnitř. Já za volantem přijde ta pozice velmi dobrá, sedí se nízko, příjemný takový do sportovna udělaný volant. Otázka je ještě vzadu, my jsme si tam zkoušeli sedat nad hlavou toho prostoru, není tolik díky aerodynamice, ale před koleny je to absolutně bez problémů. No a podľa všetkého sa dočkáme aj vrcholnej elektrickej verzie. Určite skôr než športových sériových modelov s prívlastkom N. A tu už bystré oko pozorovateľa zistí, že pod prednou kapotou chýba benzínový štvorvalec a v elektrickej verzii Ioniqu ho nahradil elektromotor. Kubo, aký má výkon? 88 kW, což je rasťo zhruba kolem 120 koní. A nejaký priestor a kilogramy sa ušetrili aj na prevodovom mechanizme, pretože tu už je jednostupňová prevodovka, no a klasický diferenciál na poloosi. Každopádně u těch hybridních modelů je dvouspojková převodovka, což není úplně tradiční. A má to aj nejaké jazdné režimy? Ano, můžeme vybírat ze třech, klasicky Eco, Normal, ale taky Sport. Jaže Power, Performance. Vidím, že tu sú vlastne, tu pekne vidieť tie sekvenčne rozdelené batérie, to znamená časť je pod zadnými sedadlami, časť za zadnou nápravou. Vyzerá to dobre vyvážené, akú to má kapacitu? Zajímavostí je, že na to plný nabití dokážeš ujet víc než 250 km. A ty baterky, když máš rychlou nabíječku, tak do 80% seš nabitej za 24 minut. Mne sa to zdá ako celkom zaujímavý koncept a zdvihnutá latka alebo hodená rukavica v kategórii plug-in hybrid, elektro a klasický hybrid. Hlavně Rastio po dlouhé době takový, řekl bych, klasický rodinný elektromobil, který má smysluplný dojezd a vypadá hezky.